Si vitarián? Áno. Si ma teraz prekvapil. Tak podľa mňa sme to dneska dosť namixovali. By sme sa mali osviežiť alebo sprúžiť niečím dobrým. Napríklad? Matcha čaj. Ty vieš, čo je to matcha? Matcha to je tento zelený prášok. Matcha čaj sa pestuje v Japonsku takým spôsobom, že keď vyrastú malé rastlinky, sa polia prikryjú tak, aby zachytili 90% slnka. Tým pádom rastlina musí vyvíjať veľkú silu na to, aby mala viacej chlorofilu, aby prežila. A keď rastliny potom dorastú, sa sušia a potom sa zomelú na jemný prach. To je tento prach. Je to jeden z najkvalitnejších aj najdrahších čajov a na rozdiel od iných čajov sa nemusí vyluhovať ani variť, ale jednoducho sa zmieša s tekutinou a môže sa piť. My si dneska spravíme latte, matcha latte, s tým, že si vyrobíme mlieko z orieškov, konkrétne z kešu orieškov. Nalejeme vodu. Dobre. Takže pol litra vody. Pridáme kešu oriešky. Kešu oriešky majú neutrálnu chuť a mlieko, ktoré vyrobíme s pomocou nich, je veľmi lahodné, má peknú bielu farbu. Klasické kravské mlieko si môžeme nahradiť orieškovým mliekom a z tých orieškov najkvalitnejšie, také najneutrálnejšie dosiahneme práve kešu orieškami. Tak ideme to vyskúšať. No, môžem to zapnúť? Tak poď. Krásna biela farba. Aha. Takže nalejeme si to do pohárov. A sem si teraz spravíme koncentrovanú matču. Dáme asi takto jednu lyžičku. A toto dáme sem. Z tohto si vytvoríme... A to máš cukor nejaký? Áno, to je cukor xylitol. To je brezový cukor s veľmi nízkym glykemickým indexom rovných 8. To je ešte strebávanie ako pomaly, alebo? Glykemický index je rýchlosť strebávania cukrov do krvného obehu. Čím je vyšší, tým rýchlejšie tie cukry idú hore a to môže spôsobovať problémy, napríklad cukrovku. No a ten bežný cukor, čo sa používa, tak... Ten má glykemický index medzi 60 a 70. Znamená skoro 9 krát taký. Týmto spôsobom dosahujeme vlastne dvojfarebnosť nápoja a pre tých, čo majú radi sladkosti, môžeme im to takto posypať. Po prípade v Japonsku ti ešte napíšu tvoje meno. Takýmto spôsobom. Na zdravie. Na zdravie. Tá poďte, chlapci! Už ideme. Dobrých ľudí, dobrých vitariánov sa všade veľa zmestí. Hneď si beriem tento krásne ozdobený pohárik. Pripijam na naše spoločné zdravie. Pripijame týmu, ďakujeme všetkým zúčastneným za perfektné natáčanie dnes a tešíme sa na ďalšie. Na zdravie. Na zdravíčko. Čau. Na zdravie. Na vitalitu. Však kľudne toto si daj celé. Nebudeš celú noc spať. No, to už som...